krásny dom. Máme seba. Pred sebou krásnu budúcnosť. Som rád, že ste spolu. Ale na svadbe plakať nebudem. Chlapi predsa neplačú. Krajšiu nevestu som v živote nevidel. Toto je predsa ideálny deň, aby sme uzavreli staré krivdy. To bude všetko v poriadku. Musím. Myslím na to, ako to mohlo dopadnúť, že sme tu už nemuseli byť. Všetko zlé je už za nami. Toto je nejaký život? Toto? Už nikdy nebudem normálne chodiť. Ešte pred svadbou som si chvíľu myslel, že by sme jedného dňa znovu mohli byť bratia. Michal za tú bombu predsa nemôže. A komu bola určená? Oci! Ako sa opovažuje sem vôbec voziť? Vieš, čo si mohol spôsobiť? Chlapci chceli s nami do toho auta, keby tam práve bol. Nemohol som to ovplyvniť. Čo ešte iné potrebuješ počuť? Nedovolím ti, aby si mu ublížil. A ani nikomu z mojej rodiny. Nie si o nič lepšie ako ja. Mám šancu znovu získať späť svoju rodinu. Ešte si nevyhral. Už som si myslela, že sa nikdy nevrátim. Teraz sa to všetko začína od znova. Sme rodina. Na všetko sme dvaja. Nenávisť spievaj a miluj. Ži iba pre túto chvíľu, veď práve to ti dáva silu. Nenávisť spievaj a miluj. Všetko bude v poriadku.